Základná škola na ulici doktora Janského zaznamenala v uplynulom roku úspechy v predmetových súťažiach, tzv. Olympiádach. Žiaci jednotky sa zúčastnili veľkého množstva rôznych olympiád a zaznamenali na nich výrazné úspechy. Na prvom stupne tých súťaží v podstatne menej, ale naši dvaja žiaci z tretieho ročníka sa umiestnili v súťaži Vševedko. Je to súťaž, kde bolo zapojených viac ako 20 000 detí na medzi 3% najlepších v rámci Slovenska. Aj to svedčí o veľmi dobrej práci pani učiteľiek na hodinách, ťažko povedať ktorých, matematiky, cudzieho jazyka, pretože tie otázky sú z viacerých oblastí. Prvostupňarom teda snažíme sa vytvoriť podmienky a pripraviť ich, na, aby si zmerali svoje sily, aby sa ohodnotili, aby si vedeli urobiť nejakú sebareflexiu aj v takýchto súťažiach. Súťaž Všetko vedko je na báze nejakých informácií alebo prepojenie získaných vedomostí v škole, ale aj samozrejme z nejakého voľného času a mimoškolských aktivít. Žiaci druhého stupňa získali na 11 súťažiach až 23 medailových umiestnení. Sme prírodovedná škola a preto nás zvlášť tešia výsledky v prírodovedných súťažiach. V geografii sme obsadili dvakrát prvé miesto, máme jedno, druhé, dve, tretie miesta. Veľmi nás potešila žiačka 6. ročníka Petra Uhrovičová, ktorá bola jediná úspešná riešiteľka okresného kola geografické olympiády a už sa spolu pripravujeme na krajské kolo. V biológii sme získali tiež prvé 3 miesta, v matematike v 5. ročníku druhé miesto, prvé miesto v 9. ročníku, v technické olympiáde druhé miesto. Pripravujem deti na geografickú olympiádu a to je taká moja srdcovka, pretože tá geografia si myslím, že veľmi úzko je spätá so životom akože aj bežných ľudí, hej, mať taký všeobecný prehľad. No a tá matematika to chce natrafiť na talentované deti a deti teda, ktoré sú ochotné tomu venovať trošku viacej času, pretože taká pythagoriáda je, hej, o takom nejakom možno bežnejšom počítaní, ale matematická olympiáda to je vlastne vedecký typ matematiky. A tam, pokým deťom človek neukáže všetky tie postupy, možnosti, ako hľadať tie riešenia, to bádanie, a matematiky si to tak ťažšie predstavujú, tak o to je to náročnejšie, ale teším sa teda, že vždy sa nájdu žiaci, ktorí sa zapoja, ktorí uspejú. Už aj v minulých rokoch sme mali úspešných riešiteľov na krajskom kole. Jednotka obsadzuje medailové umiestnenia aj v humanitnej oblasti. Tak napríklad v dejepise obsadili v rôznych kategóriách žiaci dve prvé miesta. Dejepisná olympiáda, podľa mňa myslím, že bola dosť ťažká, pretože deti majú napríklad zo 100 bodov z učiva, ktoré sa učia, len 40 bodov a zvyšné body musia sa naučiť z tematických celkov, ktoré nepreberajú. Napríklad konkrétne teraz, čo bola v tomto roku, tak osmaci mali deviatacké učivo. Žiakom jednotky sa darí aj v cudzích jazykoch. V angličtine máme v 7. ročníku druhé miesto a potešila nás žiačka Lucia Páčová, ktorá bola víťazka okresného kola v nemeckom jazyku a 4. miesto už zaznamenala v krajskom kole. Podľa riaditeľa jednotky Mareka Baláža úspechy žiakov nie sú náhodné. Jedna veľmi dôležitá oblasť je určite zanietenosť a profesionalita našich učiteľov. Druhá dôležitá oblasť je nadanie a záujem detí, pretože nie všetky deti majú záujem o súťaže, takže je treba ich do tých súťaží nejakým spôsobom motivovať. A na to nám slúžia náš jedinečný systém, ktorý máme u nás na škole, a to sú tzv. Projekt Útorky na jednotku, v rámci ktorého našich žiakov v pobedňaších hodinách ľudia, učitelia pripravujú na súťaže, poprípade rozvíjajú iným spôsobom jeho talent. A veľmi dôležitá je tá motivačná časť nášho systému, a to je predovšetkým júnové vyhlasovanie najúspešnejších žiakov v jednotlivých súťažiach. Škola aktuálne pripravuje svojich žiakov na krajské kolá niektorých súťaží. Využívajú pritom špičkovo vybavené odborné učebne.